Prečo sa práve ty venuješ florbalu a nie inému športu? Čo máš najradšej na florbale? Baví mňa dávať góly a vždycky, keď vyhráme, tak proste sme tým jeden a bojujeme každý za každé. Skús nám prezradiť nejakú zaujímavú, vtipnú príhodu, ktorej súčasťou bol trápas niektorého z tvojich spoluhráčov. Tu hral obránca Marek a môj kamarát hral. A môj kamarát sa rozbil proti Markovi a tam do otevrite dvera od kabinetu. A Marek mu hele, on vletiel do kabinetu.